Tennessee Poker Cup. To je názov úspešnej a dobre známej pokrovej série, ktorú organizuje eventová agentúra Sherry & Sherry v priestoroch Concord Card Clubu v Bratislave. Ostatný diel tejto úspešnej série sa niesol v znamení krásnych žien, ktoré zastupovali štyri nádherné misky. Katka Manová, Žanet Borhijová, Miriam Matová a Veronika Husárová. Buy-in 29 eur, celková garancia na výhry vo výške 3000 eur a nádherné ženy prilákali na tento turnaj nielen vášnivých pokrových hráčov, ale aj mnohých z radov širšej verejnosti. Veď kto by sa nechcel odfotiť s Miss Intercontinental, Miss Universe či Miss Slovensko? Opäť nechýbalo občerstvenie vo forme drobných pochutín či osviežujúcich drinkov. Aj preto sa do turnaja opäť zaregistrovalo viac ako 100 hráčov, čím sa garant hravo prezbieral. Na záver si vás dovolujeme pozvať na Tuning Poker Cup, ktorý sa odohrá opäť v priestoroch Concord Card Clubu v Bratislave.